Sărăția și niec și e, Maria, Teba uși pociuiu, Tebe gusta volaiu, Maria, Srdce plesa, raduje sa, Žiada si ťa vždy chváli, celým srdcom oslaví, Maria. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Pripravme svoje srdcia na stretnutie s Kristom, so živým Bohom. Zanechajme hriech a zlobu a s čistým srdcom sa snažme prežiť tú najsvetejšiu chvíľu tohto dňa. Oľutujme všetky svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si rodičku svojho syna ustanovil za našu matku. Daj prosíme, aby sme zotrvávali v pokáni a na modlitbách za spásu sveta a mohli čoraz viac a účinnejšie zveľaďovať Kristovo kráľovstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď tam prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Počuli sme Božie slovo. Požehnaná si Panna Mária nad všetky ženy na svete. Požehnaná si Panna Mária nad všetky ženy na svete. Požehnaná si dcéra od Boha Najvyššieho nad všetky ženy na svete. A zvelebený je Pán Boh náš, ktorý stvoril nebo i zem. Požehnaná si Panna Mária nad všetky ženy na svete. Preto nevymizne Tvoja chvála zo srdc ľudí, ktorí si budú naveky pripomínať Pánovu silu. Požehnaná si Panna Mária nad všetky ženy na svete. Aleluja, aleluja, aleluja. Šťastná si naozaj, svätá Panna Mária, a všetkej chvály najhodnejšia, lebo z Teba vyšlo slnko spravodlivosti, Kristus, náš Boh. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Kým Ježiš hovoril zástupom, vonku stála jeho matka a bratia a chceli sa s ním rozprávať.
Kto si mu povedal, vonku stojí tvoja matka, tvoji bratia a chcú sa s tebou rozprávať. On však odvetil tomu, čo mu to vravel. Kto je moja matka a kto sú moji bratia? Vystrel ruku nad svojich učeníkov a povedal, hľa, moja matka a moji bratia, lebo každý, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, je môj brat i sestra i matka. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní, všetci sme milovaní Pánom Máriou. Tá, pretože miluje, sa rozhodla zostúpiť na zem z nebies. Prvé, čo sa jej deti pýtajú, odkiaľ si, pani? A ona povie, prišla som z neba. A oni hneď majú záujem, prídeme aj my do neba? A ona im povie, že prídete, ale ešte nie hneď. Vy dvaja menší skôr, Lucia neskôr. Ale ešte sa musíte pomodliť veľa ružencov, aby ste mohli prísť do neba. A to je prvá výzva od Panny Márie, ktorá povie, aby sme sa modlili. Ale modliť sa neznamená iba povedať slova, vyrecitovať modlitby. Modliť sa znamená ísť do hĺbky. Modliť sa srdcom, tak nám to odporúča Panna Mária v zjaveniach Medžugorii. A povie, srdce musí byť zapojené do modlitby. Viete, naozaj sa niekedy modlíme ako na úteku. Modlitba potrebuje svoj čas, svoje sústredenie, svoju hĺbku. Sme na miestach, kde sa, myslím si, modlí až tak samo od seba, že srdce nám plesá na týchto miestach. Ale prídu všetné dni a vtedy je možno ťažké modliť sa. Rozprávali svätému otcovi Jánovi Pavlovi II. Ľudia, ktorí povedali, máme problém aj s tým ružencom modliť sa ho, lebo sme pri ňom roztržití. Už keď príde druhý desiatok, tak už ani nevieme, že o čom to je. A on hovorí, nemajte s tým problém, ja už mám pri prvom desiatku, hej, problém. A to je svätý pápež a hovorí, on sa tiež trápi s modlitbou. Katechizmus povie, že modlitba je zápas. Takže keď sa modlíme, zápasíme. Zápasíme o pozornosť Božiu, o sústredenosť, o čas pre Boha, o to, aby sme svoje srdcia dvíhali k Pánovi. A rúženec tomu veľmi pomáha. Máme ich mnoho. Len nech sú aj využívané. Nech nie sú desi iba ozdobou v aute. Raz ma o taký prosili, že či dám niekomu mladému človekovi rúženec, že si ho chce zavesiť do auta. Budeš sa ho modliť, že nie? Nedám. A keby si povedal, že sa budeš modliť, dám ti aj dva. Modlitba naozaj nás pozýva na stretnutie s Bohom, aj s Pannou Máriou. Takže prvá vec, ktorú Panna Mária odporúča, je modlitba. Druhá vec, ktorú sme počuli aj v tom Božom slove, vedieť počúvať Božie slovo. Nie len vo svätej omši, tam ho čítame vždy, ale vedieť aj pre vlastnú potrebu otvoriť možno tú Bibliu, sväté písmo a počúvať, čo mi chce povedať Boh. Jeho slovo je stále účinné a apoštol Pavol povie dvojsečné ako najostrejší meč, ktorý preniká až do hĺbky srdca. Vedieť poznať Pána v Božom slove, počúvať jeho hlas. Mária počúvala a uskutočňovala, ale najprv musíme počúvať. Ako budem uskutočňovať, keď neviem, keď nepočúvam, keď nečítam, nehľadám, čo mi Boh chce povedať? Malo by byť čosi samozrejme a Panna Mária k tomu pozýva, že čítať a uvažovať nad Božím slovom. Takže to je druhá vec, ktorú odporúča. Tá prvá, modlitba, modlitba srdcom. Druhá vec, poznať a počúvať Božie slovo. Tretia vec, ktorá tu zaznieva veľmi intenzívne, je pokánie. Pokánie. Byť zmierený s Bohom. Pokánie veľmi pekne nazýval zosnulý pán biskup Baláš túto tému, keď povedal, hygiena duše je veľmi dôležitá. Viete, my používame hygienu rúk, chceme dýchať čistý vzduch a piť čistú vodu a jesť zdravé potraviny a pritom my sami v sebe nechceme mať poriadok a čisto. Ale chceme mať čistý vzduch a čistú vodu, ale sami v sebe nechceme mať čistotu. Koľko ľudí zotrváva v hriechu? A keď idú k svätej spovedi, tak možno iba na veľké sviatky.
Ale prečo by sme nemohli každý deň žiť Božej milosti? A k tomu nás pozýva Mária. Byť neustále Božej priazni. A tá priazeň mi slúži na to, čo je hneď štvrtým bodom toho Máriinho posolstva, keď ona povie časté sväté príjmanie. To není odmena za to, že som bol dobrý, ale sám Kristus chce byť sprievodca na mojej ceste životom. Kto si zo svätých povedal, jedinú vec, ktorú nám anjeli závidia, je to, že my môžeme chodiť na sväté príjmanie. Oni nemôžu. My môžeme, ale žiaľ niekedy nechceme. A preto možno ísť na tú svätú omšu aj v priebehu týždňa. A možno práve vtedy, keď je toho veľa, keď človek nevládze, keď možno je nervózny, keď možno je podráždený, keď možno od únavy padá, nájsť si chvíľu pre Krista, aby bol posilou pre môj život. Takže štvrtá vec, Eucharistia. Piatá vec, spomínate si prvé zjavenie, Panna Mária sa pýta detí, chcete sa obetovať Bohu? Chcete sa mu obetovať za odprosenie Boha, ktorý je urážaný ľudskými hriechmi? Chcete sa obetovať za obrátenie hriešníkov? A tie deti povedali, chceme. A Matka Božia im povie, budete veľa trpieť, ale Boh vám bude útechou. A naozaj oni si aj sami vytvárali tie rôzne sebazápory, dobrovoľný sebazápor, dobrovoľná obeta, ako odprosenie a zároveň obeta za obrátenie hriešnikov. Asi nie je dôležitejšieho úmyslu, ako práve modliť sa za to, aby sa obrátili hriešnici. Dobrovoľný sebazápor. Deti si hľadali tie príležitosti, kde môžu niečo obetovať Bohu. Napríklad odmietali jesť, odmietali počas horúčavy piť vodu, nosili kajúci pás, o ktorom som vám hovoril. Našli prhlavu, tak si spôsobovali úmyselne bolesť, ktorú obetovali za obrátenie hriešnikov a na uzmierenie Boha za všetky hriechy, ktorými ho ľudia urážajú. A to je možno aj pre nás taká príležitosť. Pane, túto drobnosť, tento moment, túto bolesť ti obetujem. Potom ich aj Panna Mária učí, bolo to Valinhos, keď im povie, a vždy, keď niečo prinášate Bohu, povedzte, Ježišu, to z lásky k tebe. A za úbohé duše obetujem túto vec, ktorú ti chcem dať. Takže 5 vecí, ktoré nás učí Panna Mária. Prečo? Ak prvé, čo povedala, že prichádzam k vám z neba, tak hovorí to preto, aby nás zase všetkých do toho neba pozvala a dostala. 5 vecí, ktoré k tomu slúžia. Modlitba, úprimná a pravidelná modlitba svätého ruženca. Božie slovo, ktoré nech je pokrmom našej duše. Hygiena duše, teda pokánie a mať čistotu svojho vnútra. Sväté príjmanie, pravidelné, aby som naozaj bol posilnený Kristom, ktorý je liekom na naše rany, ale zároveň aj silou do všetkých zápasov, ktoré prežívame. A piatá vec, dobrovoľný sebazápor. Mária dostala veľa milostí od Boha, rozdáva ich každému, ako potrebuje. Kde si som počul takú peknú myšlienku, keď hovorí ten teológ jeden, že keby ste dali Božie milosti ľuďom, tak sa o ne pobijú. Dajte deťom niečo dobré, tak sa navzájom medzi tomu pohádajú. Ale dajte to mame, táto spravodlivo rozdelí. A Panna Mária ako mama spravodlivo rozdeluje každému, do čo potrebuje. Nebojme sa ju prosiť, žiadať, zároveň jej ďakovať, že prišla z neba, aby nás k tomu pozvala. Ísť do Božieho kráľovstva. Amen. Bratia a sestry, Pannu Máriu si uctievame s detinskou dôverou a láskou, preto pokorne prosme nebeského Otca. Otče, postav svoju cirkev pod mocnú ochranu Panny Márie, Matky cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Na príhovor kráľovnej pokoja zjednot ľudské pokolenie v bratskej láske.
prosíme ťa, vyslíš nás. Udel osobitnú milosť všetkým, čo vzývajú slávne meno Márie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Naplň nás tu zhromaždených úctou a láskou k najdrahšej matke. Prosíme ťa, vyslíš nás. Na príhovor Panny Márie voveď našich zosnulých do nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, tvoj syn nám dal Panu Máriu za matku a kráľovnu. Daj, aby sme pod jej materskou ochranou premáhali pokušenia, zmáhali sa v čnostiach a bezpečne kráčali k Tebe do nebeskej vlasti skrze Krista, nášho Pána. Srdce moje cíti slas, povznáša ho v rajskú vlas, Mária. Jazyk ťa ospevuje, srdce verne miluje, Mária. O Mária, krása neba, milosť nám vyprosuješ, zbožné duše miluješ, Mária. Dobrorečíme ti, Bože, Pane svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Dobrorečíme ti, Bože, Pane svetov, že sme z tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho tebe ako plod viniča a práci ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh na veky. Primi nás, Bože, duchu pokorného, srdcu skúšenia, naše zvyšné, alebo to naše zalúbenie v tvojich očiach. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu, Otcu všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Večný Bože, príjmi naše obetné dary a premeň ich na sviatosť našej spásy. Nech nás povzbudzuje sila tohto tajomstva i láska Panny Márie, Matky cirkvi, aby sme sa spolu s ňou plnšie zapojili do diela vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade. Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, a pri oslave preblahoslavenej Panny Márie zvelebovať ťa dôstojným chválospevom. Ona prijala do nepoškvrneného srdca večné slovo, v panenskom lone ho počala, porodila pôvodcu sveta a tak pripravila zrodenie cirkvi. Pod krížom prevzala odkaz spasiteľovej lásky a za svoje deti prijala všetkých ľudí Kristovou smrťou znovu zrodených pre božský život. S apoštolmi očakávala prislúbeného Ducha Svätého, svoje prosby spájala s modlitbami učeníkov a stala sa vzorom modliacej sa cirkvi. Napokon bola vzatá do nebeskej slávy, s materskou láskou sprevádza putujúcu cirkev a starostlivo ju chráni na ceste do večnej vlasti, kým nenadíde preslávny deň Pánov. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy, hosana na výsostia, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostia. Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosím, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich,
znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete a vediu k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Antonom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Panou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svetými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa, podľa jeho božského učenia, osmelujeme sa povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane, Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti vodaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravuje. Dobrý slovo. Amen. Krv Kristova. Amen.
sa ti vrúcne. A čo sme prijali po spôsobom časných darov, nech sa nám stane zárukou večného života. Modlíme sa. Všemohúci Bože, prijali sme záloh vykúpenia večného života. Vrúcne ťa prosíme. Daj, aby tvoja cirkev s materskou pomocou Panny Márie ohlasovala evanjelium všetkým národom a naplnila svet prejavmi Ducha Svätého skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte skôr, ako vám dám záverečné požehnanie, tak máme tu modlitbu, krátku modlitbu zasvetenia sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Ak žiadala, aby bol svet a hlavne Rusko zasvetené jej srdcu, tak sa zasveťme aj my tu pred ňou. Môžeme potom na konci tejto modlitby zvolať trikrát. Amen. Mária, Matka moja, zasvecujem sa tvojmu nepoškvrnenému srdcu v živote i v smrti, aby ma chránilo od každej záhuby duše i tela. Viem, Matka, že ti
že tí, ktorých ochraňuješ, sú v bezpečí a preto sa odovzdávam tvojmu srdcu s úplnou dôverou pri čas i pre večnosť. Amen, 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 amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás i vašich drahých žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. O Mária, bolestivá, naša ochrana,